rýža. Ako si správne spraviť rýžu? Dobre, tu je nejaké pravidlo, taká 2,5 litrová šálka, čo máte doma. To je tak tí 2 porcie, 2,5 porcie. Keďže my ideme robiť cca 4 ľudí, budeme politrový pohár. Dobre, túto rýžu presypeme do sypka a premijeme. Do hrnčeka pridáme troška oleja, necháme rozhorúčiť. Našu odkvapanú rýžu pridáme na olej a ideme ho zarestovať. Troška korenia, sol, ale cca nejaká čajová ležička na takúto porciu by bola OK. Do zarestovanej rýže si pridáme asi taký crk vínka, takto. Na každé množstvo tej rýže, čiže aká je to odmerka, tak dáme 1,5 odmerky vody, čiže pol litra a pridáme ešte polku pohára. Dáme cibulku, v našom prípade šalotku, dáme len do streda nejaký trs petržlené vňate, zakrieme, čakáme, počím tam prídu prvé bublinky. Takže rýža sa nám začína variť, otočíme knoflík na minimum a čakáme 17 minút. No, 17 minút uplynulo, čiže vypneme šporačik, rýžičku si odokrieme, vyberieme si našu šalotku, je to petržlenové vyhunky. Kto chce, môže, kto nechce, nemusí. Ja mám rád, keď je niečo v nej zelené, viete sa nič prichytené, úplne rýžička par excellence.